Miešať. No prosím, dáš babke? Prosím si, Jakubko. Jakubko, daj mamke, či daj babke. No poď, ideme variť, poď. Poď. Po mame budeš šverať teraz. To práve túto šnúrku si musela vybrať. Ja pozerám. No pozerám, ako ty krásne varíš, také dobre. Tak miešame? Ako budeme miešať? Tak, mamka si požičia od teba. Tak, varila mamička kašičku v peknom bielom hrnčičku. No, tam mieša. Mieša tam. A Jakubko? Na tú stoličku pozor, Kubko. Opatrne. Kuk? Čo tam je? Ty tam nedovidíš? Ty tam nedovidíš, čo tam je na stole? Čo to? A ty si frajer? Ty sa už len s jednou rukou držíš. To už dávno. Keď chce. Šmik ho, šup ho a už. Tak, posťažuj sa. Porozprávaj nám, aký máš postup, metódy. Čo treba najskôr použiť, zamiešať, primiešať. Ešte si rozmyslíš? No, tam, tak, presne toto tam treba opraviť teraz. Tak.